Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Začínam novú podsériu, ktorá je možná paradoxne vďaka koronavírusu, pretože som napísal autorovi stránky, ktorej sa budeme venovať, autorovi stránky Kodri, že či by po vzoru iných softvérových firiem neumožnil počas tejto mimoriadnej situácie plný prístup k svojim kurzom, teda aj ku kurzu HTML a CSS, ktorý je normálne nedostupný. Je dostupný iba pre účastníkov bootcampov v Londýne. Bootcampy to sú intenzívne programátorské kurzy, ktoré trvajú kratšiu dobu. Táto aplikácia Codiri funguje cez web a dá sa stiahnuť aj na Android a Apple. Tu máme, dá sa povedať, logo tej stránky Codiri a je to aj systém hodnotenia. Vašim cieľom je dosiahnuť 100%. Tento kurz bude určený aj pre žiakov. Tam mi stačí, aby dosiahli 90%. To znamená, aby sa im v spodnej časti obrazovky objavil taký obdivný nápis, že ste dosiahli aspoň 90% úspešnosti. Tie percentá sa počítajú z toho, aký ste vytrvali, či vyriešite všetky úlohy, potom aký ste presný, či nemusíte odosielať riešenie viac krát, aký ste rýchli, či neopúšťate stránku. Tento program sleduje, ak odbijate, dajme tomu na Google, nehľadáte výsledok, tak dostanete menej percent. A sleduje tento program aj eleganciu. Kód by fungoval napísaný aj neprehľadne, ale je predpoklad, že budete pracovať v nejakých tímoch a tam je tá elegancia dôležitá. Tak prejdeme na tú stránku codiri.com a tu vidíme tú Android aplikáciu. Tak sa na to pozrieme. Môžete si ju stiahnuť, ak dávate prednosť mobilom. Ja budem pracovať na počítači. No a tu je to, čo nás zaujíma. Máme tu Play. Ak sme tu prvýkrát, tak sa musíme zaregistrovať. Je to zdarma. Dáme vytvoriť účet zdarma a odporúčam použiť Google. Na čo si pamätať ďalšie meno a heslo. Tak si vytvoríte cez Google a potom sa dáme do práce. Ja už účet mám, tak sa na neho prihlásim cez Google. Vyberiem si účet, ktorý mám radšej, ten osobný účet. A zaujíma nás tento symbol tréning. Táto časť je normálne nedostupná, teraz vďaka koronavírusu je dostupná a ideme sa venovať téme fonty. Fonty to sú vlastne písmena, sada písmen. A máme tu tri úrovne znázornené aj graficky. Jedna hvedička je nižší začiatočník, stredný začiatočník sú dve a vyššia úroveň začiatočnícka, to sú až 3 hviezdičky. Tá prvá úroveň je najjednoduchšia, len vybráte z možností. Potom, keď tú úlohu dokončíte, to platí pre mojich žiakov, tak urobíte, stačí screenshot tejto hornej časti, aby tam bolo vidieť vaše meno a na koľko percent ste to urobili. Ako som povedal, stačí 90%, aby sa objavilo v tejto spodnej časti upozornenie pre ostatných, že aké ste skvelí. Dá sa kopírovať v mojom prípade iba časobrazovky, dá sa to aj na Windows, tam
je skratka tuším Windows Shift a S a vyberiete si ktorú časť chcete. Na iMacu je to Shift, Command a 4. A označím si, čo chcem. Budem potrebovať toto. Tak. Takýto screenshot mi potom môžete poslať cez EduPage, kde bude zadanie tejto úlohy. Takže dáme sa do tých fontov. Ja som to už robil. Tak toto vyzerá, keď to máte na 100%. A tu sú tie veci, na ktoré si treba dávať pozor. Vytrvalosť, urobiť všetko. Presnosť, urobiť to na prvý pokus. Byť rýchly. Neodbiehať a nemať chyby elegancie. Dám to znovu. Ešte také upozornenie. Ak neurobíte tú úlohu dobre, tak znova to môžete spustiť až o hodinu. Tu máme mobil. Našim cieľom je urobiť takýto program, ktorý napíše nápis Hello pomerne veľkými písmenami. Takže prvou úlohou je hranie s veľkosťou fontu. Máme zobraziť label. Label to je taký štítok, nápis na obrazovke s veľkosťou 50 pixelov. Keby sme chceli vedieť o tom viacej, tak navštívime tieto linky, ale to nám už uberie percenta, pretože sme opustili stránku. Máme tu HTML značky. HTML značky sú väčšinou parové. Začiatok a je to v týchto zobáčikoch. A koniec. Koniec je ten istý nápis, tiež v zobáčikoch, ale je tam aj to lomítko. Tie zobáčiky sa na Windows píšu pravý Alt a ten zobáčik to sa nachádza, myslím, že v spodnej časti klávesnice blízko medzerníka. Takže pravý Alt a tento symbol, pravý Alt a tento symbol. Ale v tejto nižšej úrovni nič nepíšete, ako som povedal, vyberáte si iba možnosti. Máme tu HTML, máme tu CSS. HTML to je hypertextový značkovací jazyk. HTML nám určuje, čo bude na stránke. Obsah stránky a základnú štruktúru. Takže chceme tam mať ten nápis Hello. A tu máme CSS. CSS nám určuje vzhľad. Keby sme to nechali takto a otestovali, tak očakávali sme toto, to zistíme kliknutím na toto, vrátili sme toto. Vidíme, že defaultne, predvolene je ten label napísaný malým písmom. A tu máme rozdiel. Takže aby to bolo také veľké, na to použijeme CSS. Syntax pre CSS sa líši od HTML, tam nie sú tie zobáčiky, tie tagy. Ale vždy povieme, akú značku chceme. Chceme značku label a potom dávame množinové zátvorky. To zase musíte zistiť, kde to na klávesnici Windows je a ako sa to píše. Opäť tam použijete pravý Alt. Ano, a príslušný symbol. Takže vždy je to názov značky, môže tam byť aj iný spôsob výberu a v našom prípade to názov značky, potom množinové zátvorky a teraz čo chceme? Chceme nastaviť veľkosť fontu, veľkosť je po anglicky size a použijeme toto. To je správna syntax. Klikneme na to a keď sme doplnili iba jednu vec, tak automaticky sa nám spustí aj test. Ináč musíme ten test spúšťať ručne a potom to musíme odoslať. A sme na druhej úlohe. Máme tu petkové fonty. Fonty ako Times New Roman. Tu vidíte, tie petkové fonty majú naspodu takú čiaročku pri tých písmenách.
No a tento fond Times New Roman bol najpopulárnejší fond počas 90. rokov vďaka Microsoft Wordu. Časom tento fond nahradili iné petkové fonty, ale napriek tomu tento fond zostáva stále populárny a našou úlohou je zobraziť nejaký text. Ten text už máme pripravený a má to byť font typu petka, tých fontov je samozrejme viacej a má byť veľkosť 40 pixelov. Opäť tu máme odkazy, ak sa chceme dozvedieť niečo viacej, tak opäť použijeme tú značku label. Začíname, tak šipka, šipka, zobáčik, zobáčik a názov značky. Ideme to ukončiť a ukončíme to zobáčik, zobáčik a to spätné lovitko, to znamená koniec. Všimnite si aj, ako to vyzerá, keď to budeme neskôr písať ručne. Značka, značka a odsadený text. HTML ignoruje medzery. Kľudne by sme to mohli písať aj, že label, tento text a hneď na tom istom riadku. Ale takto je to prehľadnejšie. To je tá elegancia. CSS, tam ideme si určiť, čo budeme štýlovať. Budeme štýlovať to značku label. To, čo štýlujeme, je vždy v množinových zátvorkách, je tu toho viacej. Máme už vytvorenú vlastnosť veľkosť fontu 40 pixelov. V tomto CSS máme vždy názov vlastnosti, potom dvojbodka, hodnota vlastnosti a bodkočiarka. Názov, dvojbodka, hodnota, bodkočiarka. Názov tej vlastnosti, ktorá nám určuje, aký druh fontu sa použije, je font family, rodina fontov a tam píšeme, čo chceme použiť, akom poradí. Najskôr skúsime, či užívateľ má v svojom počítači tento font. Ak ho má, tak sa použije. Ak ho nemá, tak sa použije tento font. Ak nie, ten nemá, tak sa nájde preddefinovaný petkový font na danom systéme. Ak názov tej rodiny fontov je dlhší, viacere slov, tak ho dávame do úvodzoviek. A opäť dosleduje ten vzor. Názov vlastnosti, dvojbodka, hodnota vlastnosti, bodkočiarka. Môžeme to otestovať, teraz vidíme, že ten test sa nespustil automaticky. Všetko v poriadku, keď sa objavia konfety, aj tento nápis, tak je to v poriadku. Odošleme. Ak máme veriť stránky Wikihow, tak šikmé písmo by sme mali používať vtedy, keď chceme zdôrazniť určité slovo alebo vetu. Všeobecne sa používa to šikmé písmo, keď chceme pritiahnuť pozornosť na nejakú časť textu. A tu máme zadanie, máme zobraziť veľký šikmý text veľkosti 50 pixelov. Značku label máme hotovú, zobáčiky, zobáčiky a lomitko, to čo sa má zobraziť medzi tým, aby to bolo prehľadné odsadenie. Používate tabulátor. Tabulátor sa väčšinou nachádza na pravej strane klávesnice, taká šipka CSS. Takže ideme štýlovať značku label. Ako to budeme štýlovať, to sa dáva do množinových zátvoriek. Aj tu dávame za to značkou medzeru, množinovú zátvorku na jednu, na ten istý riadok a potom to ukončíme na začiatku. Prvá dvojica, vlastnosť hodnota je pripravená, veľkosť fontu 50 pixelov, vlastnosť, dvojbodka, hodnotka, bodkočiarka. Takže takýto postup musí byť aj pri tom šikmom písme. A vlastnosť, ktorá nám určuje typ písma,
je štýl fontu. A štýl fontu bude kurzíva. Vidíme, že som urobil chybu, pretože sa očakávalo toto, vrátil som toto. To znamená, keď použijem nejakú vlastnosť, ktorá neexistuje, tá sa jednoducho ignoruje. Tá vlastnosť štýl fontu existuje, ale hodnota kurzíva neexistuje. Preto to písmo zostalo také, ako bolo. Musíme použiť správny spôsob. Žikme písmo je italika. A teraz máme konfety odoslať. Tu nám určuje táto čiarka postup. Môžeme prečiarknúť text pomocou CSS, keď použijeme vlastnosť textová dekorácia. Opäť tu máme zdroje, ak chcete podrobnejšie informácie. P to je skratka od anglického slova paragraph, čiže odstavec. Opäť zobáčiky a koncová značka lomitko a zobáčik. Máme tu ten text moderný futbal je a teraz to, čo chceme prečiaknúť, vložíme do nám už známeho tagu label, pretože keď si pozrieme CSS, máme tu label. A teraz sa dovieme niečo nové. Môžeme mať viacej CSS predpisov pre ľubovoľné značky. Môže to byť nielen značky label, pre ľubovoľné značky, kde použijeme rovnakú triedu. Trieda po anglicky je class. A keď si pozrieme tu, máme tu, že značka label a táto bodka má význam práve, že tej triedy. Takže iba taký label, ktorý má túto triedu, ten sa naštýluje takto. Takže ideme sem. Label, trieda. Zobáčik, zobáčik. A atribút trieda rovná sa a hodnota. Keď sme začali, tak to musíme aj ukončiť, len je to nejaké zvláštne. Možno, že je to tým približením, že tu ešte je nejaká značka. Pretože tam nemá byť čo. Skúsim to troška oddialiť. Možno, že mám príliš veľké priblíženie. Dám len 200. Tak. Teraz to už vyzerá normálnejšie, ale musím to urobiť znova. Takže kliknem label a teraz sa mi to nejako zaseklo. Skúsim to obnoviť. Command R. Dúfam, že nepôjdem od znova. Alebo môžem dať skip a potom sa k tomu ešte na konci vrátiť. Vyskúšam to. A tu máme poslednú úlohu. Ak nerátam tú preskočenú úlohu. HTML linky. Keď chceme urobiť odkaz na nejakú inú stránku, tak použijeme tag a. To je skratka od Anchor Kotva. Je to jeden z najdôležitejších elementov, prvkov vo svete www, pretože umožňuje navigáciu medzi stránkami. Vidíme, že tá navigácia má byť zelená a má byť počiarknutá. Náskôr budeme ignorovať to, že kam sa má ten užívateľ dostať, keď na to klikne, nebude tam žiadny href atribút. Atribút, to sme videli už aj tej preskočenej lekcii, to bol atribút trieda klas. Takže máš rád internet, to je ten bielý text a teraz hneď za tým použijeme to Ačko.
Máš rád internet, stiahni si ho. Tu máme už CSS, odstavec. Má takýto predpis. Predpis sa dáva do množinových zátvoriek. Vlastnosť, veľkosť fontu. Hodnota 20 pixelov za dvojbodkou. Dáme hneď dvojbodku, potom dáme medzeru a na konci podkočiarku. Tak a ten máš ve vlastnosti. Farba sa dá týmto spôsobom. Color, dvojbodka a názov farby v angličtine. Dá sa to aj iným spôsobom. Tá farba zadať, to možno, že bude neskôršie. Vlastnosť, dekorácia textu, ozdoba textu. Kliknem sem, aby sa mi objavili nové možnosti. A dáme to počiarknúť. Môžeme to otestovať. Odoslať. A teraz by sme mali mať možnosť vrátiť sa sem. Takže kliknem na to a dúfam, že to už bude fungovať. Dokonca sa vrátila aj tá správna odpoveď. Takže CSS to vidíme tu. Pre odstavec nastavujeme veľkosť 40 pixelov. Odstavec začína tu a končí tu. Takže všetko, čo je v tom odstavci, bude 40 pixelov. Ale my chceme ešte dať špeciálne pravidlo pre label. A nie pre hociaký label, iba pre taký label, čo má túto triedu. Si môžete predstaviť, že tu sme to mali viacej značiek label a to pravidlo pričiaknutia by platilo iba na ten šport, na túto triedu. Takže klikneme sem a dekorácia textu, prečiaknúť. To je toto. Stále dokolečka to isté. Vlastnosť, dvojbodka, medzera, hodnota, podkočiarka. A všetko tých množinových zátvorkách, alebo kučeravých. Môžeme to otestovať a odoslať. Nemám viac ako 90%, keby som mal, tak tu by sa objavil taký pásik s blahoželaním. To znamená, úlohu som nesplnil, budem to musieť urobiť odznova. Môžem si pozrieť aj riešenia, keď chcem od iných. Že ako to, len tu nie je moc čo vidieť. Iní to museli robiť rovnako, pretože vlastne len vyberali z tých možností, aké sú preddefinované. Tu vidím aj svoje riešenie. Tie riešenia sú samozrejme zhodné. V tomto prípade. Neskôr to už môže líšiť, keď budete mať viacej slobody. A keby som to chcel dať, že hraje znovu, vidím, že to nefunguje. Môžeme sa vrátiť do tréningu, domov. HTML CSS s tým robíme. A tu vidíme, že to môžem spustiť znovu až o 59 minút. Týmto končím túto úvodnú lekciu do HTML na stránke, do HTML CSS na stránke Codiri.